Organizátori Tatranskej hokejbalovej ligy opäť nelenili a zhrnuli pre vás to najdôležitejšie, čo sa odohralo počas uplynulého 8. kola tejto obľúbenej súťaže. Bolo to zároveň posledné jesenné kolo, a tak sa pred prestávkou chcel každý predviesť v čo najlepšom svetle. Po 9 odohraných kolách sa Mestská hokejbalová liga chystá na zimný spánok. Nastal preto správny čas na ohliadnutie sa za turbulentnou jesennou časťou. Organizátori vynaložili nemalé úsilie, aby všetko klapalo, nie vždy sa však dá problémom predísť. Tento faktor spomenul vo svojom hodnotení aj hlavný organizátor súťaže Tomáš Uličný. Nehodnotíme veľmi pozitívne, pretože hlavne z organizačného hľadiska nám nevychádzajú veci tak, ako sme si predstavovali. Musíme byť voči tomuto seba kriticky a popracovať na tom počas zimy tak, aby sme na jar doladili tieto chyby a potiahli to nazad na takú úroveň, na aký sme skončili uplynulú sezónu. Tatranská hokejbalová liga neustále pracuje na svojom mene. Uličný pripúšťa, že základný cieľ, možnosť zahrať si hokejbal na solídnej úrovni, liga spĺňa. Tým, že chalani tu chcú hrať, vedia si nájsť ten čas po víkendoch, že by si prišli a zahrali si, tak cieľ spĺňame aspoň z tejto strany, že sú aj oni sú tiež ústretoví voči nám, ale aj z ich strany sú tam určité muchy, ktoré sa posnažíme nejak eliminovať do budúcna. Po minuloročnom úspechu sa organizátori aj túto sezónu rozhodli rozdeliť tabuľku na dve časti. Ako presne však ešte nie je isté, keďže v lige je nepárny počet účastníkov. Osvedčil sa nám model z minulej sezóny, kde sme po jesennej časti rozdelili týmy do dvoch častí tabuľky, kde tí horní už mali kvázi istú účasť v play-off a tá spodná si to ešte rozdala o zvyšné priečky. Ako konkrétne ešte budeme hrať, budeme musieť doladiť, pretože nás je nepár, ale verím, že všetko dobre dopadne a potom najneskôr v júni spoznáme nového majstra. Svoj pohľad na jeseň nám poskytol aj Marek Petrulák, hráč geriatrie, ktorý vníma rastúcu kvalitu regionálnej súťaže. Myslím si, že oveľa viac tá liga zvýšila svoju kvalitu. Aj teraz Chosen Ones, každý super, ktorý tu je kvalitný. Dodal, že jeseň síce nebola pre jeho tým najšťastnejšia, na jar však chcú ozbíjať obody viacerých súperov. Tak jeseň nemali sme šťastie, dôležité zápasy sme prehrali ako Vikartovci alebo Warriors, ale chceme to zmeniť, chceme pozískavať nejaké body navyše a čo najlepšie miesto do play-off. Liga by mala podľa predbežného rozpisu začať v 1. aprílový víkend. Keďže popradská zima je nevyspytateľná, nič nie je isté. Pozývame vás preto sledovať naše sociálne siete, kde sa dozviete najčerstvejšie informácie z kuchyne Tatranskej hokejbalovej ligy.